Michal, trocha zavádzaš. Ja mám doma Zidana, vieš? Ja si ho donesem. Na rampe. Aj oni, Janko mi dal na loptu. Už ma to je krčo. Aha. Ale to nič, ale to behal. Chlapci, všetci zavádzate. Sme na YouTube už. Čo môj? Sme na YouTube už. Aj minulé, aj predminulé, jasné? Tak hovoríš Dodi, že máš zuby jak ja do piči, no. Kurva. Piči, keď strach zo zubara mám, ty kokot, že porad. Dvakrát by som si dal odrezať nohu radšej, jak zubarovi raz do piči. Pokazíme sa ti, alebo? Chalani, dáme ešte hodinku, ideme sa opýtať, či keď niekto nedojde, že či si dáme ešte hodinku. Ideme sa spýtať? Ja by som bol za mnou, to je najradí. Tak koľky, aby sme boli teda. Tam si mal dosť. Aby nás bolo dosť. Čo ešte nekopal? Ja idem posledný a neviem, čo mám. Ja som začínal. Počkaj, či ide oni. Dodo, ty si už bol? Hej. Kto ešte nebol? Boli všetci. Hej. To bol prvý. Prvý bol Luboš. Potom niekto nedal a potom som išiel. Potom Dodo nedal. Ja som po Lubošovi teda. To dvojité okno a tam. Zdeno, Rudy bol, ne? Či ty si vypadal? Milan, budeš točiť potom? Ale kašnem. Ale poď, len to drž. Hasni to, ideš. Tak to drž. Ideš, musím Len to dať. drž. No iď. Chceš byť v zábere? No tak makej. Usmej sa, no foťáku. Makej. Poprav si štucky. Nedaj, lebo idem ja. No výborne, to je. Ja idem. A mne ten gol platil, alebo ne? Nevadí. Ale bol v bráne, kto išiel pred tebou? Ne, tak ja po tebe. Fuj, ty kokos. Teraz išiel ten moje vtáčky tam. Ideš do sprchy? Si nemal hlavne filmovať. Vrát to naspäť. Pretoč to. Ja idem po tebe, Palo, že? Ty kokos, no jaký oni? Jumanji. A dojde? No neviem, no ide, do nahu. To ešte nebol. Ja idem, ne, ja idem až po Palovi. Ja idem? Ideš Palo? No. Ja idem podať. Ne, počkaj, on už bol? On ide teraz? Však ale on bol, Palo bol. Ja som bol podal. A jedno už teraz, tak ja idem po tebe, Palo, a hotovo. Si predposledný. Ahoj. Jej! Michal. Kurva, to je bránka. Doľava mu daj. Ja som nemusel dať. Ahoj. Mám sa páči.
Oprava. Doprava a doprava. Po mne? Ide on? Ty si prvý, ne? Daj. Ja som nemyslel. Ja viem to. Janko! Nemusíš, radšej nedaj. Nemusel som, že? Počkaj, nie, ešte je. Palo. Palo je. Ja už vie. Ne. Palo. Pali ideš. Ide do proti. Na boku. Rudi, čo, končíme? Dáme si? Dobre. Keď nikto tu není? Vy kto by ešte chcel? Čo? Chalani, kto by ešte si zahral? Koľko nás je? Dojde. Ešte na pol hodinku. Palo vypadol? Keď nie je nikto. Nevypadol Palo. Ne, Palo nemusel. Nie je jedno, kto? Pali, pôjdeš, Pali! Musíš, keď nedáš, je to dobré. No ale nevadí, nemusel si. Aha. Takže už aj Milan. Takže Palo, poď. Ja králi. No čo, koľko nás je ešte? Málo? Nie? Nedáme už pol hodinku ešte? Nedáme ešte? Druhý si budeš? Tak. A už idú, už ide parta hic. Už táhnou. Bez rozbehu. Dám ten Lukášový titulok, že 7 gólov dal. Ivan, ideme? Na jedno? Poďme. Mácia Ivana doniesť. Dobre, aspoň pozeraj. No ty tam bolíček. Lukáš, ty mi vydrž, ty si hviezda, tebe dám taký titulok, že 7 gólov. Vážne? Dal v zápase. Tak to nemohol volať, to nemohol nič zrobiť. Konec? Tuto Lukáš. Lukáš 7. Luky. Ale tak... Čo sa mi to zamotalo, kurva. Film je drahý.
No ukáž, že si dal 7 gólov, ja tam dám titulok. No. Túto. Johnny?